Kámoši, krásny deň vám želám. Tak sa vám ozývam z našej rybárskej expozície a rád by som vám ukázal, že prečo je zištné byť dobrým človekom. Toto sú všetko veci, čo tu vidíte, ktoré idú teraz na podporu detí do rybárskeho krúžku do Levoče. Je to ale jedna z malej časti tých vecí, ktoré mnohí z vás už nám senka dali, aby sme vlastne to rozmiestnili tam, kde je to potrebné. Ale vy môžete byť presne takýmto istým človekom a pochopiť, že každý z nás má veľmi veľa vecí, ktoré fakt nepotrebujeme a sú mnohé skupiny ľudí alebo jednotlivci, deti, ktorí nemajú a vážne potrebujú. A je to o tom, že v konečnom dôsledku to sme my, ktorí si sami sebe pomáhame. My ako spoločnosť, my ako rybári, my ako komunita. A keď prídete ku nám, kľudne zoberte kamarátov. Zbalte veci, ktoré fakt nepotrebujete. Príďte nás pozrieť, príďte do tejto veľkej expozície a získate mnoho bonusov. Jeden z tých bonusov, ten najväčší je to, že proste tým nepotrebným veciam, čo máte doma, dáte zmysel a dáte tú krásu tomu, že proste tie veci budú ďalej žiť v detských rukách a to bude obrovská radosť. Čiže získate veľmi dobrý pocit. Ďalej, čo získate, sú absolútne nadštandardné podmienky, lebo my vás odmeníme. My vám dáme na ten jeden nákup do roka, keď prídete semka aj s vašimi kamarátmi, dáme vám na 21% zľavu na bivák, na lehátko, na motor, na čokoľvek, čo dokážeme dať 21% zľavu, lebo fakt na niektoré veci, ako sú sonári, tam už to nie je možné, lebo ani 21% my tam ani nemáme. Ďalej dostanete celoročnú zľavu, minus DPH, čiže kedykoľvek prídete, tak si nadiktujete, aby ma tu čakali takéto bojlesy, také krmivá a vlastne bude vás to tu čakať. Takto budete odmeňovaní. A nie len to. Prídete, vyskúšate si tie veci, vyskúšate si bivaky, ľahnete si na lehátka. Fakt je to tu už prichystané pre vás. Ukážem vám novinky od Mivardy, od Delfínu. Sú tu veci od Foxu. Pozrite sa, aké nádherné spacáky tu máte. To všetko si môžete otestovať, vyskúšať. Pozrite sa na tento spacák, normálne to je tá chlpatá, veľmi príjemná vec na ňom. Sú tu dážniky, je tu čokoľvek. Poďte sa pozrieť vlastne, čo nás to tu všetko čaká. Takže, tu sa dostaneme cez takú chodbu, lebo prakticky máme 3 poschodia. Tunák môžete prísť a vyskúšať si čižmy. Máte tu motory, rôzne motory, máte tu veľa oblečenia. No pozrite sa, tu je expozícia, kde máme vaničky, vozíky rôzneho typu. Čiže viete si ho chytiť do ruky, nielen pozrieť na internete. Rôzne naváženie veci. Nádherný Fox bývačík, špičkové doplnky, toto je tá skrinka so stolíkom, Foxové stojany, máte tu Foxové lehátka, kresielka, stolíky, tie drahé Foxové kreslá, 1, 2, 3, 4, 7, máte tu tie najpredávanejšie kreslá, od Mivardy, od Delfínu. Proste prichystal som túto pre vás, aby ste si to vedeli vyskúšať, aby to proste ste ten obetovaný čas, ktorý proste budete fakt musieť senka prísť, ale
Fakt sa vám to oplatí. Oplatí sa vám pomáhať a oplatí sa vám semka prísť pozrieť, lebo treba si to vyskúšať. Také veci, ako je lehátko, ako je kreslo. Nič není lepšie, ako si to vyskúšať. No, tak poďme sa teraz ale pozrieť do ďalšej, ale hlavnej vlastne tej expozície. No tu máte napríklad stoliky. No a pozrite sa na to. Kopen z pelety. Pre vás, čo budete darcovia, tak viem vám ich spraviť v rece. Pozrite sa za čo. Celé v rece za 49,90. Fakt, to je dotovaná cena. Tunák máte wobleríky, blízkáče. No. A urobili sme ďalšiu vec, veľmi zaujímavú, a to. Vy keď prídete semka, nakúpite si, dostanete fakt tú super zľavu, pokiaľ budete darca tých nepotrebných rybárskych vecí. A na konci získate, nakúpite za 200 € a za každých 10 € dostanete bod. To znamená, získate 20 bodov. 200 €, 20 bodov. A tie bodíky v ten deň môžete minúť a pozrite sa, čo viete získavať. Hrnček tento namiesto 11 € za 6 €. Pánvicu, kúkajte, za 22 € s tými bodíkmi. Termoponožky za 3 dačo. Čelovku, ktorá stojí 18 za 10 €. Viete získať navijáky, údice. Pozrite sa. Tento set za 12 € získate. Mám tu prichystané také odmeny, aby proste ste mali fakt veľmi dobrý pocit, keď od nás odchádzate a o to sa nám bude jednať. Máte tu oblečenie od Foxu, od Delfínu. Príjete, vyskúšate. Pokiaľ nebudeme mať veľkosť, tak vám objednáme. Žiaden problém. Okuliariky. Pozrite sa, tu sme vytvorili expozíciu gum. Normálne budete si môcť chytiť všetko, ovoňať, ohmatať. Woblery sú tu. Kúkajte, tie replikanty velikánske. Toto nakupovanie dostane ale úplne iný rozmer, lebo bude zmysluplné. Vy budete niekomu pomáhať a ešte proste budete aj vy odmeňovaní. Ale to odmeňovanie je fakt tak, že mnohí z vás ani to nepotrebujú, takéto fyzické odmeňovanie, lebo to odmeňovanie je v nás samotných, lebo ten pocit, že ste takom darovali, to je to najkrajšie. Tak máte šnúry, silóny, háčiky, obratlíky, lánka, veľa druhov podberákov. Poďme ďalej. Tu máte krabice, kedrovnice, veľké množstvo stojanov. No napríklad za tie bodíky. Kúkajte na to. Získate stojan, fakt dobrý stojan, najpredávanejší stojan, za 33,90 so 7 bodmi. To je pecka. Máme tu ale potom aj tie drahšie stojany. Tu máte nejakú muškárinu. Muškárinu chceme ešte zväčšiť, zlepšiť. Rôzne druhy podberákov. Toto je ten fajný podberák, ktorý si zakvačíte senka na bok. Nechcem vám to všetko ukazovať, lebo to je veľa. Ďalšie gumy. Tu máte mepsku, plandávky. Stadiaľ to začína feederová sekcia, ktorá sa každú chvíľku plní a doplňa. Máte tu kvalitné krmivá, máte tu na feeder veľa vecí, bojlesy. Toto všetko budete mať za fantastické ceny, pokiaľ budete darca. Darca, veci, ktoré už fakt už nepoužívate a nepotrebujete. Ďalšie krmivká, rôzne drobnosti. Tunák budete sa prechádzať a budete sa inšpirovať a budete sa cítiť už ako
ani nechcel povedať na rybách, ale proste už v tom myšlienkových tie myšlienky, ktoré už vlastne smerujú tej rybačke, proste už budete tak nejako inšpirovať sa. Od plávačiek tu máte, z Migbajcu budeme držať veci. Ja veľmi pekne ďakujem Migbajcu, fakt ich budeme podporovať, lebo Michal Kučera, chlap s veľkým srdcom, doobjednám plno veci, lebo sa popredalo. Kamoš, ďakujem ti, je to fantastické, že takto myslíš. Máme tu Inferná, je tu Orthodox, je tu The One. Toto máte všetko prichystané s kaprovou bižutériou. Fox Garner, Karpras, olová, veľká sekcia, odmyvardy, taškovina. Môžete si sa tu blázniť. Tunak máte veľkú expozíciu na slnčiarinu. Fakt akože počúvam vás a snažím sa dať vám tie veci, o ktoré vám záleží. Fakt vynikajúce vábničky, drahé, ale výborné. Od Wagnera háky, od Wagnera šnúry. Sú tu prúty Wagnerové. Tie dokonca si viete aj otestovať. Na rybačke, priamo na rybačke otestovať prúty. To je v ďalšom videu, vám vysvetlím, ako to funguje. Tých drobností, ktorých si viete tu chytiť do ruky, dokonca také, že náhradné diely. Veci, ktoré možno ste v živote nikde nevideli, sú tu. A vy si budete ich môcť ohmatať a inšpirovať sa. Na pstruhy tunak máte plno vecí. Rybičky, gumičky, no čo vám poviem? Otestujete si udice, čelovky, lampy, ja neviem, máte tu tých vecí, že juj. Pozrite sa, Foxové navijáky sú tu aj Očimana navijáky. Máte tu veci a veci. Kamoši, fakt má zmysel byť dobrým človekom. Odmení vás sa vesmír, odmeníte sa sami tým dobrým pocitom a odmeníme vás aj my. Zavolajte kamarátov, sadnite do auta, príďte 3 a 4 a zložite sa na benzín. Nazbierajte veci, ktoré fakt nepotrebujete. Príďte nás pozrieť. Zavolajte mi, ak budem tu, budem sa vám ja venovať. Ak nie, chalani sú úžasní. Vaše veci vašim veciam, ktorých nepotrebujete, dáme nový zmysel. Dáme ich na miesta, kde to bude fakt potrebné. Vy získate nové veci za fantastické ceny. Dokonca, pokiaľ nakupujete v Rakúsku, v Nemecku, v Taliansku, kade-tade, tak príďte s tou ponukou, ja vám skúsim ju dorovnať. Či je to tak drahá vec, alebo čo. Pokiaľ to nebude pod náš nákup a budete darca týchto vecí, ja to chápem. Každý chce ušetriť čo najviac. Ale aby to mal nejaký zmysel, zmysluplnosť. A pokiaľ vy donesiete veci, ktoré my môžeme darovať iným, tak ten zmysel tam bude, a keď aj my na tom nezarobíme, tak aspoň vytvoríme niečo krásne spolu. Lebo my za toto všetko môžeme. Naša spoločnosť. A my sa aj o to postaráme. A to ma veľmi teší. No ináč je 1:30 v noci a mne to nedalo. Chcel som proste vám toto natočiť a ukázať. Tak snáď niekto si to pozrie. Kamoši, ja vám ďakujem. A krásny deň vám želám. Čaute. Čaute, má to zmysel. Krásny deň vám želám. Ahojte.